Čaute, zdraví vás Jaro. Toto video sa bude týkať témy, prečo je večerné jedlo oveľa dôležitejšie ako raňajky, ale hneď jedným dýchom dodám, že sa to týka hlavne živočíšneho stravovania, respektíve ľudí, ktorí prešli na živočíšne stravovanie. Aký je rozdiel teda medzi tými, ktorí idú bežnú stravu? No, v podstate oni musia jesť, poviem, veľmi často počas dňa, pretože tá hladina krvného cukru im permanentne stúpa a klesá tým, že gro ich stravovania tvoria sacharidy, ktoré sa zmenia na glukózu a tá glukóza je veľmi rýchle palivo na veľmi krátke obdobie. Takže takto by som to zhrnul, prečo sa toto video nebude týkať tých, ktorí sú na klasickej strave, respektíve môže to byť taký návod pre nich, pokiaľ chcú zmeniť to stravovanie. No a prečo teda večerné jedlo, alebo nechcem to nazývať večerou, ale večerným jedlom, lebo každý z nás jedáva v iný čas, každému to inak vyhovuje. Ja som napríklad jeden z tých, ktorý sa môže nájsť večer minútu pred spaním a bude spať ako mimino. Niektorým ľuďom to nevyhovuje, takže každý si to musí prispôsobiť tomu svojmu životnému rytmu. A teraz sa dostávam vlastne k tomu jadru vecí a tu môžete vidieť graf, keď sa večer najete a budeme sa baviť o tom živočíšnom stravovaní, či už je to, poviem, keto, alpha meat, carnivore, animal base, nazvite si to ako chcete, ale gro toho vašeho stravovania budú tvoriť hlavne tie živočíšne produkty, či už sú to živočíšne bielkoviny alebo tuky. No takže pokiaľ sa vy večer kvalitne najete, tak vaše telo počas noci má kľudový režim na to, aby neriešilo zbytočné stresové situácie, ktoré rieši počas dňa. A veľmi ľahko sa mu vstrebávajú živiny, oveľa ľahšie sa mu regeneruje. Nie je to o tom, že vaše telo sa večer vypína a nebude nič robiť. Dokonca aj spaľovanie tuku v noci je oveľa rýchlejšie ako počas dňa. Povedal by som, že počas dňa je úplne na minime a počas noci dokážete vlastne prinútiť to telo k vyššiemu spaľovaniu tuku, okrem iného tým, že produkujete oveľa väčšie množstva rastového hormónu, ktorý je najsilnejším spaľovačom tuku v tele. No a ako môžete vidieť, tak to vaše telo, keď mu dáte to večerné jedlo alebo tú večeru, tak v podstate nasledujúci celý deň čerpá z neho energiu, až kým sa zase nenajete. Takže aj keby ste jedli jedenkrát za deň a najedli ste sa kvalitne večer, tak s tým dokážete fungovať počas nasledujúceho dňa. Čo sa stane, ak sa spoliehate na raňajky? Ako môžete vidieť, sú tam tie raňajky na nejakú 7 hodinu, je to ten modrý stĺpček, kedy sa najete a tá vaša energia z tých raňajok v podstate dosiahne maximum až vo večerných hodinách a dovtedy v podstate vaše telo sa snaží, poviem, ísť na pol plynu, pretože tej energie stále nemá dostatok. Takže tu môžete vidieť vlastne, aký je obrovský rozdiel medzi tým, či sa najete ráno alebo večer, a pokiaľ ste na živočíšnom stravovaní. Takže v podstate vy, keď si idete líhať, tak vtedy máte najviac energie, ktorú ste načerpali počas raňajok. Takže logicky, kľudne si to sami môžete vyhodnotiť, čo je pre vás lepšie. Samozrejme musíte byť adaptovaní na to stravovanie. Nie je to o tom, že vám to bude fungovať zo dňa na deň. Trvá to nejakých 4 až 5 týždňov, kým sa adaptujete na to živočíšne stravovanie. Pokiaľ ste po väčšinu života ako hlavný zdroj energie využívali glukózu a vaše telo vlastne fungovalo na tejto energii. Teraz bude prechádzať pomaličky na tuky alebo priam až na ketóny, ktoré vám dávajú energiu na veľmi dlhé obdobie. Ale tu vidíte
aké obrovské benefity vám prináša to večerné jedlo a hlavne vy mu dokážete tým, že máte kľudový spánkový režim, dopriať oveľa lepšiu vstrebateľnosť toho jedla a oveľa lepšie využitie ako počas dňa, kedy dochádza k veľmi veľa stresovým situáciám a to trávenie je oveľa viac zhoršené počas toho dňa. Takže môžete si teraz vybrať, ktorým smerom sa uberiete. Za mňa večerné jedlo oveľa lepší spôsob na to, aby ste využili energiu vo váš prospech. No a ak hľadáte nejaký spôsob, ideálny spôsob pre vás na stravovanie, ale výsledky stále nemáte, tak ak si nájdete čas, nakúknite na jarokucik.sk. Možno niektorý z tých programov, ktoré sú tam pre vás nastavené, vám bude vyhovovať a pustíte sa do ňoho a dosiahnete tie výsledky, po ktorých stále túžite.